Ahojte, volám sa Ivana Molnárová a chcem vás srdečne pozvať do priestoru, ktorý vznikol z túžby viesť inak. Srdcom, hodnotami, ale zároveň s dôrazom na výsledky a efektivitu. Kruhy regeneratívneho leadershipu sú online stretnutia pre budúcich lídrov, ktorí sa chcú naučiť manažovať inak. Chcú tvoriť dôveru, chcú tvoriť hodnotovú kultúru, chcú tvoriť bezpečné prostredie, ktoré vydrží tlak biznisu a tých obrovských zmien, ktoré sa na nás valia. A spoločne budeme hľadať odpovede na otázky, ako je s integritou, ako budovať tým, ktorý chce, ktorý funguje, ale zároveň nezabudnúť na seba. Takže ak sa chceš pridať do nášho bezpečného prostredia, do bezpečného kruhu, kde nás čaká 6 stretnutí a naučíš sa možno aj konkrétne nástroje, a budeš si odpovedať na svoje otázky, ktoré tak ťa trápia a budeš zdieľať možno s inými lídrami a líderkami, čo sú tvoje výzvy v biznise, tak sa pridaj k nám. Budem sa veľmi tešiť.